OK, čaute ľudia, vítam vás u dnešného videjka. Dneska tu máme opäť podcast. Neviem, či vyšiel ten podcast so sestrou alebo nie, ale dneska si spravíme taký podcast čisto iba o mne. Tak poďme rovno na to. Kto som a čomu sa venujem? Tak ja som teda Adam Bobek, venujem sa hlavne programovaniu, 3D dizajnom, proste programovanie hier, tvorba hier, chytré domácnosti, kamerky, siete, proste veci a takéto blbostičky. Aký je môj najväčší koníček? Môj najväčší koníček je určite proste hrať sa proste, neviem, s mikrobitami alebo v kreči niečo robiť. Ale proste takéto nejaké veci, kde proste dokážem akoby sa nejak vzdelávať a proste, ja neviem, zapojať kamerky, internety, furt niečo meniť, automatizácie, takéto proste blbosti. Aký bol môj najlepší zážitok za posledný rok? Tak môj najlepší zážitok za posledný rok bol určite výlet v Paríži, lebo proste ja mám tak strašne rád proste cestovať tak ako po tých rôznych pamiatkových veciach, nie múzea, ale proste pamiatkových veciach, akože neviem, Eiffelovka napríklad, alebo Louvre, alebo proste vonku, nie vo vnútri, alebo proste také tie, alebo proste nejaké tie rôzne Versailles, ale nie zase dovnútra, ale proste vonku po tých záhradkách behať a takéto proste rôzne veci. Tak Paríž bol už taký skvelý výlet. Aké je moje vysnievanie cieľ do budúcna? Tak určite moje vysnievanie cieľ do budúcna je proste uspieť, aby uspel proste nejaký môj projekt, nejaká tá vec, nejaká aplikácia, proste niečo proste také, aby uspelo proste, buď nejaká naprogramovaná hra, alebo aby som proste vybudoval nejakú firmu, alebo naše firmy, aby sa nám zadarilo, čo máme so sestrou, niečo také. Aký je môj obľúbený predmet v škole? Tak môj obľúbený predmet je určite informatika, že tomu sa akože dosť venujem, ale keby sa nerátala výchova, tak by to bolo určite skôr asi matematika. A tento ročník ma absolútne nebaví, ako robíme furt niečo s geometriou. To není moja šálka kávy, ale minulé ročníky, čo sme robili proste prepočty tieto veci, to ma akože dosť akože bavilo. Čo je podľa mňa na škole najťažšie? Podľa mňa najťažšie na škole je akože zapamätať si to proste nejaké to učivo, čo učiteľka vysvetľuje. Bo dobre, napíšeme si nejaké poznámky do zošita, ale my si ich nenapíšeme všetky, čo ona povie za tú hodinu. A ona potom dá napísať niečo proste z toho, čo ona povie. A to napríklad ja, čo všetky informácie mi idú proste do hlavy, teda cez ucho, a tak do druhou stranou idú von. Ja si takto nič nedokážem zapamätať. A ja keď sa učím na nejaké skúšanie alebo nejakú písomku, ja si to musím niekoľkokrát čítať, niekoľkokrát skúšať, kartičky, musím vypočuť niečo o tom, alebo si to proste nahrám a počúvam tú nahrávku, proste niečo také. Ale ja nie som typ človeka, ktorý proste sa na to len kúkne, behom jednej prestávky a vie teraz to dostať proste dvojku. Ja taký typ človeka nie som. Akú radu by som dal mladším žiakom? Tak mladším žiakom by som dal určite radu hlavne sa správať dobre a byť na tých učiteľky proste dobrý, nepapulovať im, proste pomáhať im, lebo tie učiteľky, učitelia si vás potom tak zakombinujú v hlave, že vy ste nejaký lepší žiak, že nevymýšľate, neprotestujete, nepapulujete, alebo že im pomôžete, alebo takéto niečo proste. Čo by som na škole zmenil? Tak na škole by som určite zmenil napríklad aj známkovanie, napríklad aj nejaké spätné väzby, že by sme dostávali, že by to bolo určite také, podľa mňa aj lepšie, ale proste spôsob domácich úloh, že proste učitelia vám dajú na víkend dvakrát viac úloh, keď dostanete proste na normálny akože ten školský deň, na ďalší, čo je také, dosť také akoby na figu. Takže niečo s tými úlohami by som určite zmenil. Keby som mohol mať jednu super schopnosť, aká by to bola? Tak mne by sa napríklad strašne ľúbilo proste, neviem, proste lúsknúť si a proste sa mu objaví nejaký predmet alebo nejaká proste vec, alebo jedným lúsknutím splním nejaký proste skutok, alebo niečo proste zachránim, niečo proste také. Keby som mohol cestovať kamkoľvek na svete, tak podľa mňa by to určite bolo len proste New York, alebo takéto proste miestečka, čo akože dosť parádne akože miesta, alebo Maledivy, alebo Paríž, alebo Londýn, niečo také proste. Keby som vyhral milión, čo by som s nimi spravil? Tak určite, keby som vyhral milión, napríklad v tomto veku, tak by som určite všetko zainvestoval, proste nakúpil by som cestota alebo cez rodičov nejaké proste byty investičné, dal tam nájomníkov, proste takto sa snažil s tými peniazmi takto nejak proste obchodovať a niečo s nimi také niečo spraviť, aby v neskôršom veku 18-20 už proste niečo som akoby vybudované,
že mi to vie proste generovať a hlavne by som tie byty všetky kúpil na hypotéku. Dal by som si to proste, neviem, 20-30 rokov a vedel som, že proste na tom dokážem potom neskôr dobre zarobiť, lebo potom splatení to bude mať pre mňa veľkú hodnotu, tá hodnota sa za tú dobu vyšplhá a mne sa zvýši to na úplne inú úroveň, ten network, takže to také niečo by som s tým spravil. A keď poviem mám najradšej, tak ja sám o sebe mám najradšej asi bicyklovanie. To ma tak strašne v živote proste baví, proste bicyklovať sa, chodiť, proste hory, kopce, všetko možno, proste takto proste chodiť na bicykli. A potom možno, že basketbal, alebo tenis, alebo plávanie, niečo také. Aké zariadenie používam najčastejšie? Tak najčastejšie používam určite telefón, alebo akože najlepšia kúpa minulého roka boli, predminulého roka boli AirPods Pro 2, čo nosím dennodenne na sebe. A kúpa minulého roka, teda ku koncu roku, bol určite MacBook, ktorý proste brávam kamkoľvek, proste do školy, na zastávku, hocikam proste, keď idem na prázdniny, na dovolenku, proste hocikam. To je tak neskutočne dobré zariadenie, ktoré vie uľahčiť proste ten život. Takže takto určite používam, ale najčastejšie sú to určite nejaké chytré hodinky. Ja používam chytré hodinky už kvázi od môjho prvého ročníka, čo už je kvázi 8 rokov. Čo proste non-stop proste používam tie chytré hodinky. Ale proste ten telefón, hodinky, notebook, proste to sú také nejaké tie najdôležitejšie vecičky, bez ktorých by som sa asi neobyšiel tých technologických. Akú novú technológiu by som chcel vyskúšať? Ja by som napríklad strašne prvé vyskúšať niečo proste s robotikou, že proste zostávať nejakého robota alebo niečo takého vlastniť, vyskúšať to všetky tie testy, pohyby, jak chodí, jak komunikuje, čo proste vypráva, čo ukazuje, jak hýbe proste s rukami, nohami, a ich proste testovať, alebo sa nejak aj sa zostaviť, alebo proste študovať to, že takáto robotika by ma strašne bavila, alebo ako napríklad taký Jim Beam, čo proste obrovské sklady, len proste roboti, čo akože extrém, a z toho by som sa napríklad tomu aj venovať neskôr. No, okľude, ja si myslím, že teraz odpovedal som na nejaké otázky, viac som takých ma nenapadlo a dúfam, že sa ma taký kratší podcast, uvidím, koľko budem mať minút páčil a vidíme sa v ďalšieho videjka, bye bye.